Dobrý deň prajem, vážení priatelia, vítam vás na informačnom webinári spoločnosti Skyward Community. Som rád, že môžem byť opäť s vami v týchto ťažkých časoch. A ja by som hneď na úvod povedal jednu radostnú správu, respektíve zaplahu želal človeku, kvôli ktorému sme aj dnes tu. Tu som veľmi srdečne, z celého srdca chcem poblahoželať pánovi Junickému k jeho narodeninám a poslať mu zo Slovenska srdečný pozdrav od partnerov, klientov, spolupracovníkov spoločnosti Skyward Community a popriať mu hlavne veľa zdravia, veľa sily, vytrvalosti, aby sme tento nádherný celosvetový projekt mohli s jeho vedením doviesť do konca. Ja si spomínam, keď sme pred 4 rokmi prvýkrát navštívili náš ekotechnopark. Ja o tom dneska ešte budem samozrejme hovoriť. A tento prvý ekofestival práve sa konal v apríli. Nepovedal by som, že z príležitosti narodení pána Junického, ale práve v tom čase som sa s ním prvýkrát osobne stretol, nakoľko ma pozval na oslavu svojich narodenín. Bolo to práve 16. apríla v roku 2016. Vtedy som spoznal človeka, o ktorom môžem povedať, že celý môj život, ktorý nasledoval po tomto stretnutí, je zviazaný s ním, je zviazaný s týmto projektom. Tam som videl, aký to je človek, aké má veľké srdce a čo všetko môžeme s týmto projektom dosiahnuť pre celý svet. Čiže ešte raz vítajte. Aj to, že takto môžeme vysielať online a robiť si našu prácu, aj to je dôkazom toho, že naozaj túto prácu môže robiť každý, každý, kto má, samozrejme, plán B. V poslednom čase sa stretávam s ľuďmi, keď takto chodím napríklad na nákupy, že veľa ľudí sa sťažuje, veľa ľudí sa bojí, nemajú plán B. Čo sa s nimi bude diať, keď raz toto skončí? Vidíme kroky našej vlády, že proste nebude tomu koniec tejto kríze o mesiac, o dva, ani možno o pol roka. Zdaní oru. Máte plán B? Lebo ako stále hovorím, ten svet, ktorý začneme žiť po tejto kríze, bude celkom iný, ako sme ho zažívali pred touto krízou. Už jedno, z akého hľadiska vznikla táto kríza. Ale proste rozumný človek za každým má plán B. A ja sa pokúsim dnes aj touto prezentáciou ukázať vám, že máte možnosť sa zapojiť do našej spoločnosti, máte možnosť sa zapojiť do projektu, ktorý za určité obdobie naozaj zmení ponímanie vplyvu na náš svet. Čiže môže tento deň byť vašim dňom, kde naštartujete si svoju budúcnosť. Ešte raz hovorím, rozumní ľudia majú za každým plán B, aj úspešní ľudia. Robia v alternatívach. Čo keď toto nevyjde, tak mám plán B, keď plán B nevyjde, mám plán C. Čiže dovolte, aby som sa vám predstavil na úvod. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra 2015 som kreditorom, investorom spoločnosti Skyway. Od decembra 2017 na pozícii top expert a tiež od toho roku aj člen vedenia spoločnosti Skyward Community. Viete, ja stále obdivujem umelcov, ktorí majú víziu, ktorým sa dostalo nejaké osvietenie a zmyšľajú o budúcnosti. Takýchto umelcov patril
aj na prelome storočí maliar v cárskom Rusku Einem. Maliar Einem v roku 2014 namaloval sadu obrazov, viac obrazov a dal im meno tým obrazom, že Moskva po 200 rokov. Ja sa vás dnes pokúsim presvedčiť, že my sme sny alebo vízie pána Einema predbehli o 100 rokov. Čo on namaloval? Pozrite sa na tento obraz, že je to typická situácia z tých rokov, rok 1914, maličko A, ale pozrite sa sem, že on namaloval na svojich obrazoch nejakú dopravu na druhej úrovni, na nejakých kolejniciach, to je nejaká stanica. Na druhom obraze tiež podobný symbol, to je nejaká automobilová nehoda, tuto policajt riadi ľudia, aby asi tam nechodili, ale pozrite sa na stožiari, opäť nejaký dopravný systém na druhej úrovni. A nie je tajomstvom, že potom výrobcovia, tí, čo vyrábali cukríky, sladkosti, balili svoje výrobky, svoje produkty do takýchto obalov, kde proste bola nakreslená, namalovaná tá vízia budúcnosti, ako by tá doprava mohla vyzerať. Viete, kde sme dospeli do dnes? Toto sú reálne obrázky, napríklad zo Spojených štátov, spočítajte, koľko to je jasných pruhov. Toto sú reálne obrázky z ázijských krajín. Na vlastnej oči som mal možnosť vidieť v viacerých ázijských krajinách, či v Indonézii, či na Filipínach, či vo Vietname. Aká tá situácia v doprave je? Aj v Južnej Amerike. Jedným slovom katastrofa. Ja som navštívil prístav Montevideo. Urugvaji, kde sme jednali s príslušnými partnermi o možnosti implementácie nášho projektu. Ja som videl kontajnery, morské kontajnery naukadané do výšky 5-6 poschodových budov. Čakali na odvoz do vnútrozemia, do vnútrozemských štátov ako Bolívia, na druhú stranu Južnej Ameriky, Chile, do Argentíny a tak ďalej. Každý ten jeden kontajner čakal na odvoz kamionu. Čiže keď sa všeobecne pozrieme na problémy, ktoré v dnešnej doprave sú, ale nie len v doprave, možno v niektorých týchto problémov doprava zohráva tú kľúčovú negatívnu úlohu. Preťaženie dopravných ciest. No sme toho každý deň svedkami. Momentálne možno nie, lebo máme krízu, koronavírus. Ale už aj v menších mestách, kde pred 5-6 rokmi neboli zápchy, teraz sú, ja vidím tu na okolí, Dunajská Streda, Šala, Balanta, Nové Zámky. Je dostatočná bezpečnosť. Každý rok zomiera v dôsledku dopravných nehôd 1,5 milióna ľudí po celom svete. Ešte štatistiky z Afriky tam ani nie sú, lebo tam sa nevidujú. 15 až 20 miliónov ľudí každý rok pribúda k invalidom v dôsledku dopravných nehôd. Takže tie problémy sú naozaj, naozaj veľké. Znečisťovanie životného prostredia. No, osobne si myslím, že Greta nás nezachráni. Odborníci hovoria, že keď v priebehu 10 rokov ľudstvo neurobí rozhodné kroky na zabránenie znečisťovaniu, tak sa dostaneme do bodu, z ktorého už nebude návratu. Čo zanecháme našim deťom, vnukom? Peknú modrú planétu? Asi nie. Čiže už nastalo obdobie, keď je potrebné prejsť k činom. Od toho, aby sa len jednalo s okrúhlými stolmi. Vysoká energetická spotreba. Áno, technológia sa vyvíja, ale rok čo rok spotrebujeme viacej zdrojov. A tu potrebujeme na zvyšovanie životnej úrovne našej pohodlnosti proste využívať viac zdrojov. Ja som videl postavené nádherné cesty v niektorých arabských krajinách, v Spojených arabských emirátov, v Katári, v Katare, no, v Dubaji, v Umáne. Áno, oni sú schopní postaviť krásnu cestu, lenže dnes príde púštna búrka, tam, kde včera bola cesta, dneska je piesok. Videl som zrútené mosty v dôsledku povodní.
Pred dvoma týždňami opäť sa zrútil most jeden v Taliansku. Zažil som niekoľko kalamíc snehových. Možno si pamätáte, pred 5-6 rokmi, 2 dní pred novým rokom napadlo veľa snehu a nás odrezalo starý horák, sme ostali trčať si 5 dní. Čiže príroda si tiež s nami zahráva. Celý ten obraz dokresľuje to, že neničíme len seba sami, ničíme prírodu, ničíme živočíchu, ničíme oceány, ničíme celú matičku Zem. Dokedy? Teraz je veľkým hitom elektromobilizmus. Mať elektromobil. Niektoré krajiny poskytujú veľké zľavy, veľké požičky. V Norsku na to už prišli, že to nie je cesta von z krízy. Nie je cesta riešiť všetky problémy, ktoré momentálne máme. Každý elektromobil potrebuje elektrínu. Zo stojanov. Potrebuje vybudovať 10 000, možno 100 000 nabíjacích stojanov. Ale na to potrebujeme vyrobiť o mnoho viac elektrickej energie. Opäť odborníci hovoria, že pokiaľ by sme dnes vymenili na Slovensku všetky dieselové autá, vrátane kamionov, tak sme a nahradili ich elektromobilmi, tak by sme potrebovali ešte vybudovať jedny Mochovce. Čiže opäť neriešime úsporu, len premiestňovanie. Niekde to prostredie zlepšíme, ale niekde o to viacej zhoršíme. Áno, ľudstvo sa pokúša vyviesť dopravu na druhú úroveň. To už maliar Einen mal víziu. Ale otázka je, za akú cenu. Takýto dopravný systém, magneticko levitujúci, pozrite sa, aký je to náročná, aká je to náročná stavba, koľko materiálov, betónu, ocele a rôznych iných materiálov je potrebné. A jeden kilometer stojí minimálne 70 miliónov dolárov. Jeden kilometer trasy. Ktorá krajina, ktorý štát si to môže dovoliť vybudovať celoštátny dopravný systém? Ani Spojené štáty, ani Rusko, ani Čína, ani Japonsko. Mimochodom, v Číne funguje v Šanghaji jeden jediný dopravný systém na magneticko-levitujúci systém. Stálo to 4,5 miliardy. V Nemecku začali budovať po vojne tieto nadzemné dopravné systémy, ale samozrejme už dávno, dávno sú nefunkčné. Čína je rozvojom dopravy, myslím si, na prvom mieste vo svete, ale myslíte, že toto je riešenie pre všetky prípady, takéto monštra ocelové? Asi myslím, že nie. Proste boli vo Vysokých Tatrách, v Starom Smokovci, jazdili na zubačke, to zážitok. Takže zubačka tiež nie je riešenie pre všetky horské oblasti a kopcovité oblasti, ani lanovky. Som sa viezol na najdlhšie lanovke sveta vo Vietname, v Danangu. Lanovka má viac ako 5,5 kilometra a vedie hore na vysoký kopec, kde vybudovali ten zlatý most na dvoch rukách. Krásne miesto. A potom sú pospájane s ďalšími lanovkami iné také mestečka, starobilé mestečko, hrady a tak ďalej, vybudované nádvoria. Krásne je. Áno, niekde sa to dá, ale opäť nie je to riešenie globálne. Aby som vám dnes chcel predstaviť náš revolučný inovatívny dopravný systém pre 21. storočie, to strunová doprava. Ak som hovoril v úvode, že mám rád umelcov, ktorí majú vízie, mám rád filmárov, ktorí natáčajú filmy a keď prvýkrát vidíme taký film, tak veľakrát sa nám to zdá, že je to taký science fiction, sci-fi. Ale to je fantázia, to nikdy nebude. Ale prejdú roky, niektoré veci, ktoré sme videli v tom filme pred 20 rokmi, napríklad pred 10, sa realizujú v praxi. Takže možno takisto pôsobí na vás, ktorí vidíte prvýkrát tento obrázok, že až to je science fiction, to je hudba ďalekej budúcnosti. Priatelia, tieto dopravné systémy už fungujú, dokonca sú certifikované. A tento rok je prelomový v našej spoločnosti, nakoľko Skyway vyvedie túto dopravnú, inovatívnu, strunovú dopravnú technológiu na svetový trh. To znamená, že tento rok začneme budovať prvé adresné projekty. Môžete byť súčasťou.
Ja by som vám teraz ukázal zo pár obrázkov, ktoré sú reálne z nášho ekotechnoparku. Tu máte možnosť vidieť náš ľahký dopravný systém Unibike. Všetky naše dopravné systémy sú budované nad zemou, na druhej úrovni, o výške 5, 10, 15, 20, 30 metrov. A sú to kolejnicové systémy, v ktorých vnútri sú natiahnuté struny. Oceľovo uhlíkové struny, ktoré sú napnuté a podľa pnutosti sa určuje, podľa pnutia tých strun sa určuje nosnosť tých kolejnic. Tie kolejnice, ktoré vidíte na tomto obrázku, nie sú hrubšie ako môj mobil. Sú robené z kompozitných materiálov. Tu máte ďalšiu možnosť, kombinovanú kolejnicovú estakádu. No a samozrejme v týchto kolejniciach je zabudované elektrické vodiče, zberače elektriny, internet, rôzne káble, ktoré je potrebné. Čiže nie je potrebné kopať kanále a tam ukladať káble. Toto je dopravný systém mestský alebo medzimestský, sekciovaný. Tie sekcie môže byť 3, 4, 5, 6 podľa potreby a podľa kapacity. Tento obrázok je fotomontáž, to je obrázok z Rigi, ale kľudne si predstavte, na budúci týždeň už predstavím podobný obrázok z Bratislavy, ale kľudne si predstavte, že je to most SMP, lebo podobne vyzerá aj ten obrázok. A tento most tiež držia tieto struny, pozrite sa. Je to obrovské laná, ktoré sú ukotvené na stožiari a vlastne držia ten most. A čo drží naše dopravné systémy, naše kolejnicové systémy, to sú tiež struny, ale sú zavlečené vo vnútri. Uvažujte o porovnaní na investičných nákladoch. Koľko stojí investičný náklad na vybudovanie našej dopravy a koľko stojí náklad, koľko stojí vybudovanie takéhoto mostu. Totiž to my všetko to, čo tu vidíte na tomto moste, sme uložili do týchto kolejí. Ani tieto stožiare by to nemuseli byť, lebo 600 metrov môžeme budovať tie kolejnicové systémy bez podporných stožiarov. Ja stále hovorím, že by sme v Bratislave dokázali spojiť každú ulicu z bratislavskej časti Petržal. Stalo by nás to zlomok investícií a vybudovať ďalší nový most. Kapacita hodinová je 20 tisíc cestujúcich za hodinu. Predstavte si, že my môžeme variovať, pokiaľ ráno a po obede veľa ľudí chodí do práce a chodí z práce, tak vieme pridať viacej kabín, cez deň vieme ubrať, nakoľko každá takáto kabína je samostatná riadiaca jednotka. Sú to tzv. Dopravné androidy, ktoré sú vybavené najmodernejšími bezpečnostnými systémy. Samozrejme sú plne automatizované, s rôznymi systémami sledovania, kamera, infračervené lúče, rôzne čipy sú zabudované, sleduje 300 metrov okolie tých dopravných systémov. Čiže naozaj vybavený dopravný systém pre 21. storočie. Vidíte ťažšiu verziu Unibusu na tej istej kolejnici. Čiže keď sa zvýši pnutosť tých strún, tak sa zvýši aj nosnosť kolejnic. Toto je Unibus pre 14. osôb. To je náš klenot, systém dopravy Uniliot. To je tiež reálny obrázok z nášho ekotechnoparku. To je obrázok práve z testovacej jazdy tohto dopravného systému Uniliot, ktorý dosahuje rýchlosť až 500 km za hodinu. To je kombinácia, viac kombinácií dopravy. Toto máme ultralahký dopravný systém Uniline. Univin, pardon. Toto je riešenie tiež na kolejnici. To nie je lano, to je kolejnica. Toto je riešenie pre horské oblasti. Dopravné systémy pre prepravu nákladov. Tu máte pásový dopravník, ktorý dokáže vybudovať až na vzdialenosť 100 km. Dopraviť priamo surovinu, ktorá sa ťaží v pani k spracovávateľom. Ďalšie možnosti prepravy sypkých materiálov, papalných, plynných a tak ďalej. Vidíte na tomto obrázku kombinovanú dopravu mestskej dopravy a medzimestského vysokorýchlostného dopravného systému so stanicou. Dotýkam, že tieto dopravné systémy sú certifikované. A tento rok začíname budovať prvé adresné projekty.
Uvidíte kombináciu mestskej dopravy s prepravou morských kontajnerov. Riešenia pre prístav. Poďme sa pozrieť na spotrebu, lebo hovorili sme o tých problémoch, ktoré všeobecne ľudstvo má a jeden z týchto problémov je spotreba súrovín, spotreba energie. Ja som pre vás vybral dva prípady. Jeden príklad je 14-miestny unibus, pri rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km spotrebuje 0,12 kg alebo litra pohonnej hmoty na jedného cestujúceho. Keď si to vynásobíme 14, je to nejakých, neviem, 5,68 litra. Skúste to vynásobiť. Pre 14 ľudí na vzdialenosť 100 km pri 100-kilometrovej rýchlosti. Druhý príklad je Uniliot. 6 osôb pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km spotrebuje 0,93 litra na jednu osobu. Nebudeme sa zaoberať teraz hustotami, ale približne. Vynásobím 6, to je nejakých 5,8 litra. Toto je spôsob, ako radikálne šetriť so zdrojmi. A podotýkam, že využívame na pohon týchto systémov čistú energiu, elektrickú energiu, ktorú z časti tieto dopravné systémy vedia vyrobiť sami brzdiacím efektom cez rekuperáciu a uskladnenie elektriny v batériách. Potom máme solárne panely na výrobu elektrickej energie, aj tieto turbíny, vzduchové turbíny, respektíve, ktoré sa budujú na stožiar. Poďme sa pozrieť na ďalšie parametre v porovnaní naša technológia s inými konvenčnými dopravnými systémami, ako napríklad električky, nákladná doprava, jednokolajka, letecká doprava, metro, magnetolevitujúce systémy, železničná doprava, lodná doprava alebo lanovky. Poďme sa pozrieť na investičné náklady. Najnižšie. Priemerné investičné náklady na 1 kilometr nášho dopravného systému vrátane staníc, vrátane kabíny, vrátane koradicových systémov a všetkej infraštruktúry sa pohybuje od 1,5 do 3 miliónov. Taká bežná cena, niekedy je 5 podľa náročnosti terénu. 5 miliónov na 1 kilometr. No porovnajte si to minimálne to 70 miliónmi na magneticko-levitujúce systémy, kde stojí kilometr 70 miliónov. Prevádzkové náklady, veľmi dôležitý parametr. Ďalej spotreba energii, kapacita. Moskovské metro je považované jednu z najväčších vo svete, má kapacitu 40 000 cestujúcich za hodinu. Náš dopravný systém má maximálnu kapacitu 50 000. Pozrieme sa na znečisťovanie životného prostredia. Toto je riešenie. Ako postupne to znečisťovanie radikálne znižovať? Lebo doprava patrí medzi najväčších znečisťovateľov. Už nehovoriac o znižovaní nehodovosti a počtu mŕtvych na ceste. Ja som videl štatistiky za prvé 3 mesiace tohto roka, tak pravdepodobnosť, že vás zrazí vonku auto, je 15-krát väčšia od toho, že vás napadne koronavírus. 15-krát je väčšia pravdepodobnosť, že keď vyjdete na ulicu, tak vás zrazí auto, ako že vás napadne vírus. No poďme sa opäť pozrieť na tie problémy, o ktorých sme hovorili. Preťaženie dopravných ciest, kľúčový faktor dnešnej doby. Odborníci hovoria, že do roku 2050 počítal sa zdvojnásobí. Viete si to predstaviť? Ale my máme riešenie. Nemusíme zdvojnásobovať počítal, ale dajme dopravu na druhú úroveň. Keď nezavadzia nikomu, nezavadzia ničomu. A predvídeme zápchám. Dostatočná bezpečnosť. Hovorili som o systémoch, ktoré sú zabudované v našej doprave. Čiže bezpečnosť na prvom mieste. Prakticky
je tam nemožnosť nejakých dopravných nehôd. Keby sa pokazilo, dajme tomu, pripustme, niektorá kabínka, tak oni komunikujú tie kabínky medzi sebou automaticky cez satelit. A tá kabínka, ktorá je najbližšie, príde na pomoc, napojí sa na tú, ktorá sa pokazila a odtiahne ju do najbližšej stanice. Znečisťovanie životného prostredia. No radikálne to môžeme zmeniť. Radikálne môžeme znížiť s týmto dopravným systémom znečistenie. Vysoká energetická spotreba. Ako som vám ukázal tie dva príklady, všetky ostatné naše systémy majú podobné spotreby. Čiže spotreba rapídne klesla, využitie zelenej energie, využitie veterných turbín, využitie solárnej energie, využitie iných druhov možností. Kto je otcom tejto myšlienky strunovej dopravy? Je to práve dnešný oslávenec. Ešte raz mu srdečne gratulujem, blahoželám. Pán Anatolij Eduardovič Junický, ktorý je ruský vedcom, je členom Asociácie ruských kozmonautov. Je to človek, ktorý 40 rokov svojho života venoval vývoju implementácii tohto dopravného systému. Sám povedal, vytvárame odvetvie dopravy a infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvia leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Generálny dizajner Skyway Anatolij Junický. Spoločnosť Skyway sa zúčastnila v posledných rokoch významných medzinárodných výstav. Prvýkrát sme našu technológiu predstavili odbornej verejnosti na výstave Inotrans v Berlíne v roku 2016. Predstavili sme náš Unibike, dvojmiestný a Unibus, ktorý bol, myslím, 7-miestný. Keď viceprezidenti Siemensu prišli na stán, tak vyskočili oči z jamy, s otvorenými ústami sa pozerali na túto technológiu. A takáto situácia bola počas celej výstavy od rána do večera. Spustu ľudí sa prišlo pozrieť, spustu odborníkov. Bolo veľmi veľa interviú s zahraničnými spravodajcami. Od CNN počnúc až po tokijské televízie, televízne štáby. O dva roky neskôr, v roku 2018, sme prišli na Inotrans do Berlína opäť. Priniesli sme náš klenot, dopravný systém Uniliot o rýchlosti 500 km za hodinu. Toto je 6 miestný, komfortne vybavený. To ste mali vidieť viceprezidentov Siemensu. Čiže toto je realita. Toto nie sú vymyslené veci. Spoločnosti v holdingu sú certifikované. Všetky činnosti v závode sú certifikované. Momentálne vlastníme kancelársky komplex v Minsku, nakoľko v Minsku je náš hlavný stan, to hlavné mesto Bieloruska, kde momentálne pracuje pre nás viac ako 1000 vysokokvalifikovaných odborníkov. Sú tam vytvorené vývojové štúdia, dielne, modelárske štúdia a tak ďalej. Pracujú tam konštruktéri, dizajnéri, architekti, ITčkári, technickí inžinieri a tak ďalej a tak ďalej. Viac ako 1000 vysokokvalifikovaných odborníkov. Máme vlastný výrobný závod. Vlani sme ho rozšírili, tento rok rozširujeme opäť. Tento závod je pripravený formou rolling stocku už teraz momentálne uspokojovať potreby prvých zákazníkov. A verte mi, že záujem o tú technológiu je obrovský. Samozrejme, že dopredu sa nezverejňujú zmluvy, dopredu sa nezverejňujú dohody, ale môžem vás ubezpečiť, že ja mám skôr obavu, či budeme schopní plniť všetky požiadavky, ktoré momentálne spoločnosť má. Vybudovali sme náš ekotechnopark neďaleko Minska pri mestečku Marina Gorka o rozlohe 37 hektárov. Momentálne prevádzkujeme 6 typov dopravných systémov. Väčšina z nich je ocertifikovaná, pripravená na implementáciu na svetový trh, dopravný trh.
Momentálne budujeme naše druhé stredisko, druhé centrum Spojených arabských emirátov v najnáročnejších podmienkach, aké si môžete predstaviť. Ja som niekoľkokrát toto centrum navštívil, lebo to stavenisko. Viete, keď vás po pol hodine páli zo spodu piesok a máte kopánky s hrubou podošvou, a keď sa vám odlepí tá podošva, keď vidíte tam tých ľudí, že chránia sa celý deň pred slnkom, že musia mať masky, musia mať príľby, musia mať monterky, je tam 55 stupňov. A trúfne si povedať, že na tom piesku ešte viac, vyššia teplota. A pracuje sa tam v týchto náročných podmienkach, kde vrtáte, kopete a je tam stále piesok. Čiže vymyslieť, ako ukotviť tieto dopravné systémy. To sú naozaj veľmi náročné podmienky a vlani sme dokončili prvú etapu výstavby tohto centra. Vybudovalo sa tam 400 metrov dlhá skúšobná trasa pre Unibike, štvormiestný Unibike. Je to VIP Unibike. Momentálne sa buduje 2,5-kilometrová trasa kombinovanej dopravy, kde budeme prepravovať morské kontajnery, samozrejme aj certifikovať tento dopravný systém a študentov do americkej univerzity, kde študuje viac ako 50 tisíc študentov. Čiže to bude kombinovaná doprava nákladná s osobnou. V súčasnosti dokončujeme výstavbu prvého a jediného dreveného ekodomu Spojených arabských emirátov. Tam je totiž zakázané zákonom stavať domy z dreva. Jednak samozrejme nemajú tam lesy, že by sa všetko drevo muselo dovážať, tak ako pre tento drevený ekodom. Ale kvôli vysokým teplotám je tam zakázané dekrétom zákonom budovať drevené ekodomy. Pajunický dostal osobitné povolenie od šejka v Dubaja, od pána Maktuma, aby takýto drevený ekodom sa mohol vybudovať. V súčasnosti ho dokončujeme. Táto 2,5-kilometrová trasa má byť dokončená do októbra v tomto roku. Aj podľa slov pána Junického sa počítalo, že tu zriadíme k termínu konania sa Expo 2020. V októbri sa malo Expo začínať, momentálne sa diskutuje, že sa preloží na budúci rok, ale konečné rozhodnutie padne v júni. Ale v októbri budeme hotoví s našimi exponátmi, našou expozíciou tu v tomto centre ukázať zákazníkom, záujemcom naše dopravné systémy, pridopravné systémy. To sú reálne obrázky zo skúšobnej jazdy a z testovania tohto unibusu, by som povedal, štvormiestného. Ja som mal možnosť sedieť ešte v Mísku, keď bol v závode, tesne pred tým, ako ho poslali do Spojených arabských emirátov. Viete, to je nádhera. Oprešívaná koža, chladnička, odkladacie priestory, monitory, kapucíru, no paráda. To je unibike alebo unibus pre VIP klientov, pre šejkov. Všetko dobre pôjde podľa plánu. Tento rok začneme budovať 15-kilometrový projekt priamo v centre Dubaja. S 21 stanicami. Bude spájať niekoľko business centier priamo v centre. Momentálne sa uskutočne výberové konanie na firmu, ktorá to bude strojiť. Poďme sa ešte raz pozrieť na výhody tohto dopravného systému. Je to inovatívny dopravný systém. Nadzemný, s vysokou rýchlosťou, bezpečný, účinný, ľahko integrovateľný. Veľakrát vysvetľujem pri stretnutiach so štátnikmi na ministerstvo a tak ďalej, že my nechceme proste zničiť mestský dopravný systém. Chceme pomôcť v tých miestach, kde tá situácia je už teraz neúnosná. Zoberme si Bratislavu. 200 tisíc ľudí prichádza do Bratislavy každý deň kvôli práci. Väčšina z týchto ľudí prichádza automobilmi. Čo tak vybudovať pred Bratislavou záchytné parkoviska, napríklad zo smeru od Senca, od Dunajskej stredy, od Brna, od Malacie. S týmto našim dopravným systémom rýchlo prepraviť tých ľudí do centra a odtiaľ ich rozviesť elektrobusmi, elektromobilmi. To je jednoduché, efektívne riešenie, kde by sa uvoľnilo spustu parkovacích miest v Bratislave. Zlepšilo by sa ovzdušie, neboli by zápchy.
Lebo nie tí robia zápchy, ktorí sú Bratislavčania, tí, ktorí prichádzajú každý deň. A samozrejme, tento dopravný systém je priateľský životnému prostrediu, čo je veľmi dôležitý faktor. Čiže spĺňa všetky predpoklady dopravného systému, ktoré sa budú žiadať v 21. storočí. Uvidíte po kríze, aké dopravné systémy sa budú budovať. Budú sa budovať dopravné systémy, ktoré sú bezpečné, lacné, automatizované, priateľské životnému prostrediu a také, ktoré kapacitne vyriešia problém s prepravou cestujúcich a sú možné implementovať hocikde, na púšti, v horských oblastiach, v mestských podmienkach, medzimestských podmienkach. Takýto dopravný systém má samozrejme budúcnosť. Poďme sa pozrieť na vývoj spoločnosti a vývoj systému, ktorý využívame. Ja som hovoril, že pán Junický začal zaoberať s touto myšlienkou už v 70. rokoch. Samozrejme, že mnoho rokov sa zaoberal s vývojom technológie. Skoro 40 rokov. Potom prišli inžinieri v roku 2014. Začal sa budovať ekotechnopark v roku 2015, kde už sme postupne predstavovali jednotlivé druhy dopravy. Začal sa certifikačný proces, skúšobné testovacie jazdy. 10 tisíce hodín sa prejazdil na tých skúšobných trasách ekotechnoparku. Čiže demonstrácia, technológie, certifikácia. A tento rok je implementácia. To znamená, tento rok začíname budovať niektoré konkrétne adresné projekty. Zatiaľ vám nepoviem, kde. Ale verte mi, že tie zmluvy sú podpísané. Ako takto spoločnosť mohla pracovať? Bez úverov, bez požičí. V roku 2014 po dlhých rozhovoroch s bankami, s finančnými dobami, s oligarchami a tak ďalej, sa rozhodlo, že celý systém financovania bude formou crowdfunding, všeludové investovanie. A celá tá startupová fáza spoločnosti, kde sa ešte momentálne nachádzame, sa rozdelila do 15 etáp. Prvá etapa začala v apríli 2014. Koniec koncov máte k dispozícii business plán spoločnosti na celé toto obdobie. Každá etapa bola presne zadefinovaná, aké práce, aké aktivity je potrebné urobiť, koľko peňazí je nutné priviesť do spoločnosti, aby ten vývoj mohol ísť. A tak sme prechádzali od jednej etapy k druhej, tretej, štvrtej, desiatej, dvanástej, momentálne sme v predposlednej etape, 14. etape. Čiže ešte máme nejakú málo času, aby sme sa do projektu mohli zapojiť. Samozrejme, že v každej etape je možnosť kreditovať tento projekt, ako som hovoril, formou crowd investment. Kreditovať znamená podporiť formou, tak by som povedal, pôžičky spoločnosti a spoločnosť na oplátku ako protihodnotu vám dá podiely, startupové podiely spoločnosti, ktoré sú emitované materskou spoločnosťou Global Transport Investment, a ktoré na základe konvertibilnej zmluvy, keď spoločnosť vyjde na burzu, a pevne verím, že to bude niekedy koncom tohto roka, sa konvertujú jedna ku jednej na obchodovateľné akcie. Samozrejme, že v každej z týchto etáp sú na tieto podiely diskonty stanovené. Tie prvé diskonty boli vo výške 1 ku 1500, nakoľko nominálna hodnota, ktorá je garantovaná aj certifikátom, a nominálna hodnota 1 dolár každého podielu je zapísaná aj v konvertibilnej zmluve, čiže vy presne viete, do čoho dávate tú svoju zálohu, respektíve podporu, pôžičku alebo investíciu a presne viete, čo za to dostanete. A keď hovorím, že každý jeden podiel má nominálnu hodnotu 1 dolár, a sú diskonty v etapách. Samozrejme, ako sa približujeme teraz v poslednej etape, tie diskonty klesajú, tie zľavy klesajú, lebo aj riziká klesajú. Takže teraz je ešte čas naozaj
investovať a naplňať naše poslanie, vybudovať pre nás a naše deti lepší a bezpečnejší svet. Aké sú vaše možnosti? Viete, ja som človek, keď si prečítam nejakú ponuku, ja stále mám rád také ponuky, kde je možnosť výberu. Je možnosť voľby. Máte možnosť kreditovať projekt, ako som hovoril, ešte investovať formou crowdfundingu. Tí naši kolegovia, ktorí investujú, budú mať za chvíľu možnosť investovať aj do adresných projektov, jednotlivých projektov, ktoré budeme budovať. Čiže za vašu podporu dostávate opciu na budúce akcie Eurasian Skyway System Holdingu. Vy sa môžete rozhodnúť, že si necháte tie opcie, tým pádom sa stávate akcionárom a ste zapísaní v registri akcionárov. Ten register sa vedie externe. To znamená, že máte momentálne podiely, ktoré sa konvertujú na akcie, jedna ku jednej. Keď už spoločnosť bude na burze, vy s tými akciami urobíte, čo vy zvážete za vhodné pre vás. Môžete čas predať, nechať na vyplatenie dividend a tak ďalej. Alebo máte druhú možnosť, lebo všetky investície sú zabezpečené. Máte druhú možnosť, že dostanete od spoločnosti garanciu, že po troch rokoch, keď ste urobili kreditovanie alebo podporu, aby investíciu do spoločnosti, po troch rokoch požiadate spoločnosť ako veriteľ, majúci záruku, samozrejme je to zmluvný vzťah, takisto ako v banke, keď vám banka dá úver, a vy čo musíte urobiť? Idete stavať, no založiť, ja neviem, rodičovský dom. Tuto vydávate úver spoločnosti a spoločnosť sa vám zaručí tým, že vám dá opcie, že vám dá startupové podiely s tým, že konvertibilná zmluva zaručuje, že budú tieto podiely konvertované jedna ku jednej na obchodovateľné akcie. Takže tá druhá možnosť môže byť taká, že vy budete veriteľ, majúci záruku a po troch rokoch môžete požiadať o vrátenie vášho vkladu maximálne so 4% ročným úrokom. Máte to zabezpečené. Máte možnosť ochrániť svoj majetok, svoje financie. Áno, tuto je možno väčšie riziko, že nevieme, čo sa stane so svetom, ale ako sa budú burzy vyvíjať a tak ďalej. Ale podľa tej dnešnej situácie, kde naozaj reálne vidíme, že o tú technológiu je veľký záujem, tak je poklad, že hodnota akcií na burze bude rásť. Ako to môžete urobiť? Ja stále hovorím, že momentálne je doma veľa ľudí. My máme pre týchto ľudí plán B. Jednak pre tých, u ktorých nie sú veľké príjmy a teraz ešte sú menšie, lebo sedia doma, majú 60%, alebo sú na očierke, alebo poberajú 80%. Je veľa ľudí, ktorí ledva prežíva z mesiaca na mesiac. Teraz si povedia, však ja nemám ani na potraviny pomaly a ešte budem niekde investovať. Priatelia, my vás vieme naučiť, ako veľmi rýchlo s našou spoločnosťou mať príjem, vedľajší príjem. To je ten plán B. A potom, keď začnete mať vedľajší príjem, často môžete investovať. Samozrejme, máme možnosť a plán B aj pre tých ľudí, ktorí už majú našetrené. A teraz vidia, aká je situácia na burzách, aká je situácia na akciovom trhu. A veľmi rozmýšľajú, kde proste zainvestovať, ako ochrániť hodnotu kapitálu, ktorú majú. Máme pre nich tiež ponuku. Ochráňte si hodnotu vášho kapitálu tým, že investujete do projektu. Takým spôsobom. Spoločnosť pripravila rôzne možnosti investičných balíkov, investičných programov. Ja vysvetlím na jednom príklade. Napríklad, keď investujete $1000 do programu Inotrans, tak spoločnosť ako
Garanciu pre vás vám prideli 33 tisíc podielov v nominálnej hodnote 1 dolár, ale s diskontom 1:33. Čiže za 1000 dolárov dostávate 33 tisíc podielov spoločnosti, ktoré sa konvertujú na burzu 1:1 ako nominálnou hodnotou 1 dolár. To budete mať v ruke. Obchodovateľné akcie v celkovej hodnote 33 tisíc dolár. Samozrejme, že ten diskont závisí od výšky investícií. Máme možnosť investovať jednorázovo a môžem vám povedať, že dosť podnikateľov investuje v poslednej dobe. Alebo si môžete tú investíciu vašu rozložiť na 10 mesiacov na splátky. Alebo na 5 mesiacov, alebo na 2 mesiace. Že tých programov je viac a zostavené sú tak, že na každý možnosť investovať, aj dôchodcovia, aj študenti. A zabezpečiť si ochranu kapitálu do budúcnosti. Pripraviť sa na ten svet, ktorý príde. Tu sú ponuky, vidíte, že tieto diskonty sú už vysoké. V investícia 25 tisíc dolárov, ten investor dostáva 1 milión 250 tisíc podielov s diskontom 1:50. Tu sú možnosti na splátky. 25 dolárov mesačná splátka až po 5 tisíc dolárov na mesačnú splátku. Čiže vy podľa vašich možností viete si rozvrhnúť investície. To sú ponuky pre našich partnerov. Tento rok sme vyšli s iniciatívou superinvestičná ponuka 2020. To znamená, že za 2020 dolárov dostávate 74 740 podielov s diskontom so zľavou 1:37. Ale si to môžete rozvrhnúť na splátky na 5 mesiacov po 404 dolárov mesačne. Dostávate 72 720 a plus ešte 10% na vrch, keď podržíte všetky splátky. Poznám veľa spoločností, gigantov na svetovom trhu, ktorí prešli startupovou fázu. Poznám veľmi málo ľudí, ktorí sú akcionári týchto spoločností, aspoň tu na Slovensku. Predpokladám, že nie je medzi vami nikto, kto by bol akcionárom týchto spoločností. Asi by v tom prípade nehľadal tú možnosť spolupráce. Ale môžem vás ubezpečiť, že väčšina týchto spoločností prešla startupovú fázu. Investície napríklad Google 10 dolárov pred 16 rokmi momentálne majú hodnotu 100 tisíc dolárov. Investícia do Alibaby 100 dolárov má momentálne hodnotu 1,8 milión. Už teraz viac, Alibaba išla hore. Podobne je to s Facebookom. Zuckerberg pripravoval Facebook 7 rokov startupu. 7 rokov trval startup Facebook, ale bol uzavretý. Nemali sme možnosť investovať do podielov, do predakcií Facebooku. Možno nejaké nadnárodné spoločnosti, ktoré pomáhali Zuckerbergu. Od roku 2004 do roku 2012 trvala startupová fáza Facebooku. Potom nastalo IPO, Initial Public Offering, ktorý aj nás čaká v blízkej budúcnosti. Potom tie akcie Facebooku momentálne hodnotujú nejakých 80 dolárov. Ale kto zarobil? No tí, ktorí investovali tu startup. Teraz sa už neinvestuje do akcií Facebooku, sa len výbu mám. Kto by investoval za akciu, za 80 dolárov? Ale keď tuto mali centovú hodnotu v startupe, kedy je možnosť investovať výhodne. A teraz my túto možnosť ponúkame každému z vás. Čo ponúka Skyward Community? Férovú spoluprácu, školenie pre každú úroveň. A som hovoril momentálne v situácii, že nemáte. Vás naučím, ako máte dodatočný príjem. Rýchly rast príjmov, podpora 24 hodín, 7 dní v týždni. A aby ste si nemysleli, že ste sami,
Tak doteraz investoval do projektu viac ako 400 000 investorov. Viac ako 170 krajín sveta. Je to aj vaša možnosť. Možno práve pre vás je to práve ten plán B. Čo spočívajú výhody? Každý, kto investuje do projektu, to podporí, to kredituje v terajšom stave projekt, je podielníkom spoločnosti, to znamená vlastní kus technológie. Je spoluvlastníkom a bude sa deliť o zisk. Podľa zmluvy minimálne 20% zisku každý rok pôjde na vyplatenie dividend. Vykúpenie akcií. Spoločnosť môže oznámiť odkúpenie akcií. Už koniec koncov v októbri v roku 2018 takto urobila a odkúpila akcie od 5 000 investorov. Tieto investori dostali 10 násobok to, čo investovali. Dedičnosť. Akcie sú váš majetok ako dom, auto. Môžete ich predniesť na svoje deti a vnúčatá ako dedičstvo. Takže takto ich môžete do budúcna zabezpečiť. Spoločnosť vyjde na svetovú burzu s nominálnou hodnotou, ako som hovoril, 1 dolár. V prípade rozhodnutia, že vyjdeme na túto burzu, môžete svoje akcie odpredať. Alebo môžete čakať každý rok na vyplatenie dividend. Toto je spôsob, ako jednak viete ochrániť hodnotu vášho kapitálu. Lebo ja viem, už len boli tlaky na pána Junicka, aby sa už vyšlo na burzu, že už je vhodná chvíľa, tak aby sme urýchli startup. Pán Junicky veľmi inteligentne odolal týmto tlakom. A teraz vidíme, že urobil veľmi dobre. Lebo stačí sa pozrieť na akcie svetoznámych spoločností, ako padajú na burze. My si počkáme, prejde kríza. Bude sa vidieť celá situácia, aká nastala vo svete. Vyberieme si burzu, potom pôjdeme. Samozrejme, že ten proces prípravy na vyvodenie našej spoločnosti Eurasia Rail Skyway Holding na burzu, tie už prebiehajú. My v tomto roku v júli ponúkneme, emitujeme tokeny, SVG tokeny našej spoločnosti. Ponúkneme na ponúkneme svetovej verejnosti. A druhý krok bude IPO po tomto procese. Uzatvorí sa startup a už nebudete mať nikdy možnosť prísť podielom s takýmito diskontami ako momentálne. Môže sa stať, že sa veľmi urýchli na 15, alebo ani 15 nebude. Všetko závisí od toho, ako rýchlo budú ľudia reagovať na ponuku tých tokenov. A predsa budú ďalšie zdroje pre spoločnosť, ktoré bude využívať na dokončenie centra v šarži. A keď sa usúdi, že proste tie financie dosť, tak sa zatvorí startup. Už potom bude nasledovať IPO, Initial Public Offering, prechod na burzu. Samozrejme, že spoločnosť Skyway to nie je len o doprave. Spoločnosť Skyway je o budovaní líniových miest. Lepší život nás a našich detí. Pozdĺž našich trás. Sú tam rôzne patenty, rôzne projekty prichystané do budúcnosti. Čiže preto ja vidím tú ohromnú možnosť pre nás, pre vás. Preto aj naša spoločnosť vyšla s iniciatívou urýchliť, respektíve dať viacej možnosti, aby ľudia vedeli o tomto projektu. Aby vedeli, ako tento projekt zabezpečiť, ako vedeli, ako máte istotu. Aby ste mali ten plán B. Dnes večer o 20. hodine tiež budem mať takýto informačný webinár. A pokiaľ ste sa našli, tí, ktorí ste tu dnes prvýkrát, prosím sa prihláste a prihláste vašich známych, aby vám nevyčítali, že ste im nepodali informácie. Vypýtajte si kontakty, link na večerný webinár, ktorý je o 8. V nedeľu opäť robím takéto informačné webináry. A prihlasujte vašich známych, dajte im možnosť. To je aj dôvod, prečo sú tieto webináre momentálne 6-krát týždeň. Aby naozaj, kto chce počuť o našej spoločnosti, o tomto vzácnom projekte, aby mal možnosť.
Ľudia sú doma. Čiže vám ďakujem za vašu účasť. Prajem vám príjemný zvyšok dnešného dňa. Budem veľmi rád, keď sa uvidím, respektíve keď vy mňa uvidíte aj dneska večer. Čiže prajem vám všetko dobré, hlavne to zdravie. Chráňte sa, chráňte svoje rodiny.